Naposledy sme sa rozprávali o možnostiach, ako dofinancovať kúpnu cenu nehnuteľností, pokiaľ nemáte dostatok vlastných zdrojov. Dneska si podrobnejšie rozoberme jednu z týchto možností, a to ručenie aj inou ako kupovanou nehnuteľnosťou. Optimálne, pokiaľ touto nehnuteľnosťou je byt alebo dom, pričom si ale treba dať pozor na to, aby na nehnuteľnosti nebolo vecné bremeno, napríklad právo dožitia. Nehnuteľnosť nemusíte vlastniť, stačí, ak vlastník nehnuteľnosti súhlasí s jej založením v prospech banky. Prečo o tejto možnosti uvažovať? Prináša to 3 zaujímavé výhody. Prvou je, že vďaka ručeniu inou nehnuteľnosťou viete získať až 100% kúpnej ceny, to znamená, nepotrebujete vlastné zdroje. Druhou výhodou je, tým, že hodnota nehnuteľnosti je voči výške úveru, ktorú si beriete, výrazne vyššia, viete v niektorých bankách získať lepšiu úrokovú sadzbu. Poslednou výhodou je to, že tým, že sa hodnota nehnuteľnosti ščíta, viete okrem kúpnej ceny získať finančné prostriedky na rekonštrukciu nehnuteľností, prípadne si z úveru viete splatiť spotrebné úvery. Najčastejšou obavou pri ručení trhu nehnuteľnosťou je to, že bude musieť nehnuteľnosťou ručiť navždy. Táto obava však nie je opodstatnená, pretože pokiaľ hodnota nehnuteľnosti narastie dostatočne, alebo splatíte už dostatočnú výšku úveru, môžete banku kedykoľvek požiadať o vyňatie tejto nehnuteľnosti z ručenia. S klientmi to robíme pomerne bežne, takže rodičovskú nehnuteľnosť viete po niekoľkých rokoch z ručenia vyňať a môže byť opäť voľná.